Dobré ráno, práve sa nachádzame v Białkej Tatranskej na štarte pretekov Jumpa Cup. Dneska máme disciplínu zjazd a ja dneska ukážem spolu aj Stokušovi, aké sú podstatné sektory na tejto trati. Sme teraz na štarte a podstatné je sa poriadne odpíchať, takže sa musíš poriadne odpíchať, aby si zobral rýchlosť. Ďalšia podstatná vec z tejto trate sú terénne vlny, kde treba aktívne prejsť a stále udržať kontakt so snehom. Podstatné na tejto rovine je udržať čo najlepšiu aerodynamickú pozíciu, aby sme stále udržali rýchlosť. Rozumel si? Najvážnejšia vec je nájsť čo najpriamejšiu líniu. Takže teraz tu máme takúto zátačku, tu máme bránu a tu na bránu a ty musíš ísť čo najdirektnejšiu stopu od brány do brány smerom dole. OK? OK. Stokuš, dúfam, že sa ti to páčilo, že to bola sranda, že si mal zábavu. Daj si high five. A za to, že si ma tak dobre počúval, tak ja ti tiež ukážem jeden trik a naučím ťa, či taký vieš.